Čo to robíš? To ti nepoviem. Ale povedz. Dobre, poviem ti to a láške nafúkneš tento balón. Tento? Hej. Ak máš... Ale nie takto. Takto to zvládne malé dieťa. Skús nafúknuť tento balón na fľaši, ak máš k dispozícii vodu. Dám to. Zle. Tvojou úlohou bolo balón nafúknuť a nie ho naplniť vodou. Ale veď okrem balóna sa zväčšil. Ale zväčšil svoj objem pomocou vody, nie vzduchu. Tak ako inak sa dá balón nafúknuť? Jednoducho. Pripravíme si dve nádoby. Jednu prázdnu a jednu so studenou vodou s ľadom. Balón natiahnutý na fľaši dáme do prázdnej nádoby a oblejeme približne s vodou ohriatú na 65 stupňov. Vidíš, čo sa deje s balónom? Aha, rastie ako z vody. Teraz vložíme fľašu do studenej vody. Aha, aký je spúknutý. Tak ako na začiatku. Čo sú to za čary? Vo fľaši sa nachádza vzduch. Vzduch obsahuje molekuly dusíka, kyslíka, oxidu uhličitého, vzácnych plynov a ďalších prímesí. Molekuly týchto plynov sa ustavične a neusporiadane pohybujú, čo nazývame Brownov pohyb. V plynnej látke sú jednotlivé častice relatívne ďaleko od seba, voľne sa pohybujú v priestore a pôsobia na ne zanedbateľne malé príťažlivé sily, napríklad v porovnaní so silami, ktoré pôsobia medzi časticami pevnej látky.